Dobrý deň. 11.05. Začíname. Dovolte mi predstaviť sa. Moje meno je Martin Ševčovič. Prednášam na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského na katedre výtvarnej výchovy. Najmä predmety zamerané na kresbu, grafiku alebo užitkovú grafiku. Čiže aj v dielni, aj za počítačom, aj v ateliéroch. Je tu niekto z vás možno, ktorý má nejaké také sklon k výtvarnej činnosti, alebo možno by mal záujem ísť na takúto katedru študovať. Takže tam mám jeden, dva, no výborné. Vy ste si možno mali sadnúť dopredu. A premýšľal som, že ako moju prednášku postaviť, aby sme za ten krátky čas, tých 20 minút, si stihli aj niečo povedať, ale aby to bolo možno aj pre vás zaujímavé, tak som to tak zhrnul do takých 39 slajdov, ale nebojte sa, všetko to zvládneme a čo nestihneme, tak na budúce potom ešte prídete, dobre? Ale nie. Tak som sa zamyslel, že vlastne vás čaká o rok maturita, predpokladám, že? Tak aspoň nejaké také základné údaje, aby ste sa dozvedeli, aby možno pri tej maturite si na mňa spomeniete, aha, on nám to tam vravel a k niečomu to bolo a vlastne to je vždycky dôležité, aby sme si z toho niečo odniesli, aj keď nie je to možno taká oblasť nášho záujmu. Ale spýtam sa takto, možno grafika, počuli ste to slovo už určite všetci, že? A viete mi povedať možno, čo si pod tým myslíte? No skúste vy, neambite sa. Výborne. Aj, ale nie je to celkom správna definícia, ale áno, vlastne pracujeme v vizuálnom jazyku, čiže s obrazmi alebo aj s textom. Ale určite všetci počujete grafika, možno vy si hneď predstavíte nejakú web stránku alebo nejaký banner alebo niečo také, predpokladám, že? A teraz ja vám tu pôjdem hovoriť o nejakom tlačení na lisoch a navaľovaní farby a podobne. Tak čo je môjim cieľom? Je vám vysvetliť asi, ako sa to vyvíjalo a prečo ten názov grafika teraz spájame viac s iným médium, s počítačmi a s takouto technológiou a ako to bolo predtým. A tomu nám napovedá aj tento citát, ktorý som vybral. Prečítali ste ho všetci? Bez grafik by sme dnes mali len málo našich moderných vied, technológií, archeológií a etnológií, pretože tie všetky sú závislé od informáciách tlačených pomocou presne opakovateľných vizuálnych alebo obrazových tvrdeniach. Teraz vám to skúsim preložiť, ale tak určite tomu rozumiete, že šírenie informácií a to, čím viac sú dostupné, jednoduchšie, je kľúčové alebo bolo kľúčové v rozvoji všetkých vied a aj tomu vďačíme, že tu sedíme. Keď si predstavíme, alebo vrátim sa teda do ďalekej minulosti, určite princíp otlačku poznali aj dávne civilizácie a využívali, o čom svedčia rôzne archeologické nálezy. Tuto sú babylonské pečatidla, možno ste sa o nich učili, také valčeky, ktorými otlačali relief a podobne. Tu je ukážka tzv. Diamantovej sútry 868 nášho letopočtu, je považovaná za najstaršiu zachovanú tlačenú knihu na svete z Číny. Ešte sa možno vrátim. Tým chcem povedať, že my sme väčšinou zameraní na taký ten náš európsko-americký priestor, sa tomu hovorí, ale svet je veľký a veci sa vyvíjali po celom svete. Možno ste sa učili o Gutenbergovi a o knih tlači. Vraví vám to niečo, takýto pojem? No. A vlastne my ho tak pokladáme za vynálezcu knih tlače, ale my si tak povieme, čo to tá knih tlač je. A on je považovaný za takého európskeho vynálezcu knih tlače. Ale ako vidíte v Číne, ten princíp poznali už o mnoho skôr, rovnako aj v Koreji. Ale skôr, než bola vynájdená knih tlač, tak ľudia rozmnožovali informácie pomocou tzv. Doskotlačí. Predstavte si, že máte jednu drevenú dosku, tam vyriete obrázok, ale aj text. Čiže ten text tým obrázkom bol na jednej drevenej doske, tej doske hovoríme štočok alebo matrica. Na povrch sa naválala farba, buď nejakým tamponom alebo valcom a otlačilo sa to. Čiže takým predchodcom knihtlače bola doskotlač, čo bolo
vlastne úžasný vynález, lebo keď si predstavíte, že predtým v knihy sa len ručne prepisovali, boli veľmi vzácne informácie, boli fakt sa dostali len k úzkej skupine vyvolencov, hej, šlachticom alebo cirkevným predstaviteľom. A teda bežný ľud sa k informáciám nedostal. A vďaka tomu, že sa začalo tlačiť, tak informácie začali byť dostupnejšie. A tým pádom sa k ním vedela dostať aj širšia spoločnosť a širšia spoločnosť vedela byť vzdelanejšia a tým pádom sa to celé rozbiehalo. Čiže prvým takým pojem, neviem, či sa si niekedy stretnete, ale doskotlač, čiže si predstavte na jednej drevenej matrici obrázok a text. Hej. Tu sú nejaké ukážky, jedna z najstarších datovaných z roku 1423, alebo tam nejakú Slovensku som vám ukázal zo 16. storočia. Ono v týchto obdobiach je to tak cítiť, že to, čo sa udialo vo svete, tak u nás o 100-200 rokov neskôr, hej, než to k nám prišlo, toľko to trvalo. Teraz vy niečo zavesíte na internet a vy o tom celý svet, predtým to trvalo dlhšie. A tieto doskotlače, tieto také výtlačky, sa lepili jedna k druhej a zošívali sa a vznikali tzv. Blokové knihy. Hej. Ale ešte stále sme na tej úrovni, že máte nejakú drevenú doštičku, vyriete tam niečo, text, obrázok, vytlačíte, kým sa vám nerozpadne možno 20 kusov. Čiže vedeli ste týmto princípom urobiť možno 20 kníh. Stále je to lepšie, jak jednu, ktorú prepisovali. Hej. No. Takže ukážka ešte z takej známej dosko, blokovej knihy. No a už sa približujeme k tomu Gutenbergovi, tiež som tam taký citát dal, ktorý ma zaujal, že Viktor Hugo označil vynález knihtlače za jednu z najväčších udalostí dejín a tiež za matku všetkých revolúcií. Bo viete, keď chcete robiť revolúciu, musíte to mať najprv premyslené a na to, aby ste to mali premyslené, potrebujete byť vzdelaní. Na to, aby ste mohli byť vzdelaní, tak potrebujete informácie a učiteľa a toto vám to umožňovalo. Čiže, jak som spomenul, Johann Gutenberg sa pokladá za európskeho objaviteľa kníh tlače, ten rok okolo 1443, je to taká maturitná otázka, ale aký je rozdiel, že čo je to tá kníh tlač? Tu už nejde o vytváranie blokových kníh z jednej tej matrice, ale on vymyslel techniku výrobu celkom rovnakých vymeniteľných kovových písmeniek. Čiže on jednotlivé písmenka spájal, z toho natlačil náklad, tomu hovoríme, koľko kusov, potom sa to rozložilo a vytvoril sa nový text. A to je dôležité, že asi tu také ukážky, že ako vyzeral taký list kedysi drevený a ako to bolo v dielni. A tu taká ukážka z tej jeho Gutenbergova Biblia je taká najznámejšia, lebo však logicky, čo by prvé tlačil v tých dobách. A si predstavte, že si viete predstaviť Biblia, aká je hrubá kniha a v tej dobe koľko tisícov tých drevených matríc by potrebovali, keby to chceli urobiť pomocou blokovej knihy a takto. On len vyrobil sústavu písmenok, natlačil potrebné strany a zas vymenil. Jasné, že to trvalo niekoľko rokov, ale ten princíp samozrejme raketovo sa rozšíril do celej Európy a rovnako informácie. On to nie je dobre vidieť, ale to je taká ukážka, jak tie písmenka sú vlastne zložené a pripravené pretlač, že tam je otlačok, taká ukážka. No. Čiže to je taký dôležitá informácia pre nás, že sa začalo tlačiť a informácie začali byť dostupné. To súviselo nielen s vedami, ale aj s obchodom. Tlačili sa rôzne katalógy, opisovali sa, alebo prekreslovali sa umelecké diela a to migrovalo po Európe. Čiže viedlo to aj v rozvoju obchodu a proste zasiahlo to všetky oblasti. Ale čo to ten pojem grafika vlastne znamená? Pochádza z grafein, čo znamená kresliť, z gréckého slova. Áno? Tuto som vám ponúkol dve definície, ktoré sú také súčasné. Nakoľko to samotné médium sa vyvinulo a potrebujeme ho definovať, ako funguje v dnešnej dobe. Čiže grafika je prioritne pomenovaná oblasť, ktorej signifikátorom je otlačok a multiplikácia diela s nosným prvkom matrice. Čiže
to slovo odtlačok podčiarknem. V dnešnej dobe my všetko, čo tým, kde nám vzniká odtlačok, tak môžeme definovať pojmom grafika. Hej? Tam, jak docent Benca uviedol alebo definoval signifikantné znaky grafiky, teda tie, podľa ktorých môžeme určiť, že sa jedná o grafiku, tak je to matrica, odtlačok, tlač, stopa, multiplikácia alebo vizuálny jazyk. Matrica, to som vám už spomínal, takzvaný štočok alebo grafická doska je to, do čoho robím ten relief a čo odtlačam. Odtlačok je to, čo je odtlačené, tlač je samotný proces, stopa je to, čo zanechávam, multiplikácia, že to viem opakovať a viackrát vytvoriť. Tu som vybral nejaké súčasné definície, že z toho rukodielného, že vlastne sa niečo vytvára do materiálu, kovu, kameňa, dreva a podobne, sa tento pojem aj dostal do sféry počítačovej, kvôli tomu, že v dnešnej dobe informácie šírime práve pomocou technológií. Kedysi to bolo pomocou týchto drevených dosiek, potom pomocou kníh tlače, neskôr si povieme o jednotlivých technikách, bola, dajme tomu, vynájdená litografia, kameňotlač sa veľmi využívala, alebo dovolovala pomaly kresbu reprodukovať a potom prišla technická revolúcia, vynašlo sa linoleum, ktoré zase nám dovolovalo vo väčších formátoch pracovať. Nakoniec prišla offsetová tlač, ktorou tlačíme dokonca až doteraz. A potom samozrejme počítačové technológie, vďaka ktorým reprodukujeme veci o mnoho lacnejšie a preto ten pojem grafika sa dostal do tejto sféry a skôr, viete, nájsť človeka, ktorý sa volá grafikom, ktorý pracuje za počítačom, jak ten, ktorý ovláda tieto staré techniky alebo remeslo, už to voláme v dnešnej dobe. Možno tam by som vás upozornil na to, že to remeslo sa využívalo na šírenie informácií v komerčnej sfére, áno? Takzvaná užitková grafika. Ale pomocou tohto remesla vznikali aj obrazy, ktoré významne prispeli do tej takej inej skupiny, do oblasti výtvarného umenia. A preto aj grafika sa dostala medzi médiá, ktoré využívame vo výtvarnom umení. Len tuto aj možno aj pre vás je veľmi dôležité, keď sa niekedy stretnete s problematikou výtvarného umenia, ako ju vnímať, ako tomu rozumieť. Že nie všetko, čo je namalované a vytlačené a odfotené, je umenie. A treba dávať veľký pozor. V dnešnej dobe to definujeme skôr ako artist idea, no vlastne už to definujeme tak 100 rokov. Ale za umenie skôr sa môže pokladať, pardon, mi to tu nejak skáče, taký vizuálny znak, ktorý nejakým spôsobom obohacuje túto množinu. Hej. A to je veľmi náročný proces, kedy vieme o niečom povedať, že je umením alebo nie je umením. Len možno tým cieľom, prečo vám to vravím, je, aby do budúca možno ste boli takí opatrní, alebo keď to budete vnímať, že čo ako definovať. Dobre. Tu ešte možno máme chvíľku času, tak to tak prebehneme, že v tej takej množine klasických tých umeleckých alebo remeselných grafických techník ju delíme podľa spôsobu tlače na tlač výšky, tlač hĺbky, plochy a cesty to. Tlač výšky ste si možno všetci skúšali, ste možno linolea otláčali niekde na základnej škole alebo do zemiaka ste si možno, my si pamätám na škôlke, že sme urobili nejakú hviezdičku, alebo princíp pečiatky ste určite každý už mali možnosť si vyskúšať, takže ten princíp poznáte. Tlač hĺbky je trošku zložitejšia, že farba sa vyvíra z reliefu, ktorý znútra reliefu a na povrchu je matrica čistá. Tlač plochy, to je tá spomínaná litografia, kameňotlač, to funguje na princípe odpucovania vody a masnoty, a tlače sito, siečotlač, serigrafia. Možno aj veľa z vás má na sebe aj veci, ktoré sú potlačené, možno trička týmto princípom alebo podobne. Možno Andyho Warhola poznáte, on bol taký príkopník, že využíval túto technológiu, ale mu nešlo ani o sieťotlač, ale išlo mu o to, že vedel tie diela rozmnožovať a multiplikovať a tým jeho prínos bol významný.
Tak, taká schéma ukážky tlače z výšky, vidíte to na spodu, vidíme to, toto je tá matrica, dajme tomu drevená doska, tam sa niečo vyrilo, na povrch sa dala farba, čiže v tých vybraných miestach tam sa nedostala, položí sa papier a prejde to cez list a vlastne sa to otlačí, jak princíp pečiatky, keby sme povedali. Je to nejaká ukážka, tu to bola farba na tom a sa to otlačilo následne na papier. Tu sú nejaké ukážky autorov, tlac plochy, toto je kameň. Používa sa špeciálny druh vápenca, iba jedno ložisko je na svete. Čech vynašiel túto technológiu pred asi 250 rokmi. A dôležité je to, že on má také chemické vlastnosti, že sa kreslí masnou ceruskou na kameň, potom sa to zaleptá a vlastne pri tlači ten proces je vlhký a tá masná farba drží len na tých miestach, kde, kam sa dostane a na tých mokrých miestach nedrží. No. Tu sú také ukážky takých litografických lisov. Hej, vidíte ten kameň, aký je hrubý. Sú nejaké ukážky prác. Potom schéma tlače cez sito. Máme nejakú sieťku. Kedysi sa robilo tak, že kresba sa aplikovala, dajme tomu, pomocou laku. Ten lak zaschol, čiže v tých dierkach, kde sa, kam sa dostal, tak taďal už ich upchal vlastne a keď sa dala na povrch farba a sa to, vraví sa, že sa to preťahne tá farba, tak prejde iba cez tie voľné dierky. V dnešnej dobe používajú sa rôzne svetlocitlivé emulzie, ktorým sa to napustí, tá kresba sa priloží na pauzovom papieri, väčšinou čiernou farbou, presvietí sa UV lampou, tá spôsobí, že keď prejde to svetlo, tak tie dierky zatvrdnú a ostatné ostanú voľné a teda prechádza farba. Tu je možno taká ukážka, že už pripravené sito, voľné dierky, dá sa farba a následne sa to otlačí. Ukážka možno spomínaného Varhola, jeho známych polievok. Potom tlač z hĺbky, troška zložitejšia. Predstavte si možno nejaký medený plech alebo zinkový a vezmete ihlu a začnete do neho škrábať, tak nám vznikne rôzny relief. Následne sa tam aplikuje farba, z povrchu sa dá preč, čiže ona je len v tých rýhách. Dá sa papier, ktorý je navlhčený, filc, pod tlakom sa to vytlačí a sú kašky rôznych grafických lisov hĺbkotlačových a vlastne ten papier pod tým tlakom vyberie tú farbu a vzniká nám odtlačok. Tu je schéma suchej ihly, to, čo som vám teraz načrtol, že vezmete nejaký ten materiál a mechanicky to tam zariete. Tam je taká zaujímavosť, že ten materiál nám vyjde aj na povrch a potom tá farba nedrží sa len v tom reliefe, ale na bokoch a tá línia má potom takú rozpitú, vyzerá tak rozpito a to je vďaka tomuto krádok sa tomu odborne hovorí, ale to vás tým už nejdem zaťažovať takými odbornými vecami. Také samotné rytie pomocou ihly alebo nástrojov do plechu dáva nám odpor, ťažko sa nám robia jemné veci a vykresľujú detaily, preto vymysleli taký princíp, kde sa na povrch dá nejaký kryt a vy ryjete do toho krytu. Ten nám obnaží plech, ten sa dá do nejakého leptadla, to leptadlo pôsobí v tých vybratých miestach, čiže do toho krytu sa nám ľahšie rie, jak priamo do toho kovu a to leptadlo urobí za nás tú manuálnu prácu, očistí sa to celé a máme kresbu krásne vyleptanú a princíp tlače je, jak tam na tej schéme tlač hĺbky. Sú nejaké ukážky. To som dal preto, že je pekne vidieť tie línie, jak sú rôzne vyleptané. No len keď chceme urobiť plochu, máme problém, lebo línie musíme radiť vedľa seba, tak potom sú tzv. Tónové lepty alebo akvatinta. Funguje to s tým princípom, že sa napráši prach kolofóniový, čiže zrnko vedľa zrnka, ten sa zapečie správne a medzi nimi vznikajú také bodky, zasa to vyleptá celé a vznikne nám relief.
a vlastne vieme vytvárať plochy a samozrejme tie techniky vieme kombinovať aj línie, aj plochy a vlastne takto postupujeme. Ono to vyzerá jednoducho, ale je to veľmi náročné, lebo vlastne vy sa tie remeselné postupy musíte dokonale naučiť, lebo vlastne všetko robíte, nazvem to tak poslepiačky a len tie postupy ovládate a musí to všetko vyjsť. No a tuto je už taká ukážka, kde sú použité rôzne techniky a aplikácia do grafického objektu a vlastne tým by som to skončil, akurát som to stihol. Tak vám ďakujem za pozornosť, ak máte prípadné otázky, tak nech sa páči. Áno. No to je dobrá otázka, ale tam by sme potrebovali viac informácií. Ono by bolo veľmi dobre vidieť, koľko máte peňazí, potom čo chcete dať tlačiť, ten motív, hej? A na základe toho by sa určila tlač. Ale v dnešnej dobe, a ďalšia veľká vec, preto som spomenul peniaze, že aký chcete robiť náklad. Keď chcete robiť náklad jedného kusu, išiel by som do digitálnej tlače, keď chcete viacero, potom by som išiel do týchto tradičnejších techník, kvôli tomu, že viete, ručná práca je vždycky drahšia. A už keď to sito dá sa námaha aj celý ten proces sa urobiť, tak ho treba využiť na viacero kúsov. Čiže odpoveď je, funguje viacero techník, ale v prvom rade záleží to od peňaženky vašej, či si viete dovoliť zaplatiť proces sieťotlače na jeden kús, alebo si to dáte niekde vytlačiť digitálne. A samozrejme druhá vec technicky, to, čo idete zobrazovať, akým spôsobom by sa dalo najlepšie urobiť. Takže asi takto by som postupoval a neviem, ešte tam niečo pribudlo? Čo vás viedlo k tomu, aby ste prednášal študentom? Neviem, či je na to otázka, ale nejak... Ja mám vyštudované výtvarné umenie, nemal som ambíciu byť pedagógom, priznám sa, a vyskytlo sa miesto na katedre výtvarnej výchovy, nastúpil som a nejakým spôsobom ma to... som sa tam našiel v tom povolaní, takže zatiaľ to srdiečko ma pritom drží. Počkajte, to tak pribúda. Čiže kde sme teraz, hore? To je dobrá otázka, aký zmysel má to v súčasnosti zaoberať sa tradičnými technikami. Ja to vnímam tak, že je to veľmi dôležité, lebo vás to učí premýšľať iným médium, hej? Čiže keď myslíte nejaký ekonomický zmysel, tak to už dávno vyriešené, používame počítače v tej komerčnej sfére. Ale vidíte stále, tie techniky sú a v dnešnej dobe aj sledujeme takú renesanciu, že sa vracajú, ľudia sa chcú vracať k tomu remeslu a naučiť sa ho, lebo je to veľmi zložité a málo kto to dokáže, pracovať s tým materiálom, cítiť ho a vedieť ten relief tak vytvárať na také úrovni, aby ten otlačok mal požadovanú kvalitu. A čiže bolo by nesprávne si myslieť za to, že máme teraz nejakú elektronickú dobu, tak všetko, čo je tradičné alebo tak, tak nemá zmysel riešiť. Skôr naopak. Možno a ja, keď to prednášam študentom a skúšame si prácu v grafickej dielni, tak... neočakávam od nich nejaký super výsledok, lebo to ani nevedia dokázať za ten krátky čas. Je to fakt náročné remeslo. Ale chcem od nich, aby sa naučili vnímať nejakým iným spôsobom a vytvárať obraz, nejaký vizuálny znak. Čiže to je pre mňa dôležité. Tomuto odboru sa venujem 14 rokov. Ďakujem za pochvalu. Ďakujeme.